Hold mu vzdal aj obávaný porodca show Československo má talent Jaroslávik. Podľa jeho slov v súťaži taký reper ešte nebol. Na Slovensku sa zrodila nová hviezda repu. Pozerajte. Prišiel, videl, zvíťazil. Chlapec, ktorý zmiešal dokopy tri hudobné štýly. To je, dovolím si tvrdiť, novovychádzajúca hviezda slovenského repu. Všetci sa mi smali, prstom ukazovali, to je ten kúpa slabý, teraz mi chcú zjesť, čo? Ja viem, že má to význam, maká na sebe už aj keď zývam. A poď, a trošku zmeníme štýl, OK? Poďme. Ste tu so mnou? Yes, yes, yes. Ja pochádzam z takej hudobnej rodiny, kde sú všetci takí hudobníci a keďže to mám v sebe, strašne ma to chytilo. Zistilo sa, že mám dobrý melodický rap, že mám dobré pohyby. Odjak živa som bol taký showman, tak som si povedal, že ale sakra, idem to vyskúšať, tak som to vyskúšal. Ľudia ma chválili. A teraz som tu. Sebavedomie tomuto mladému reperovi nechýba. Jeho talent udivil aj Borutum, pretože toto v Československu má talent ešte nebolo. Ak povieš, že prvý reper 7 rokov Československu má talent a lepší tu nebol za 7 rokov, súhlasím s tvojim tvrdením. Byl si presnej, rýchlej, presvedčivej a ty patríš na veľký jevište. Vy si predstaviť, možno si zarepovať s niekým známym zo slovenskej scény? Viem si to predstaviť. Určite si to viem predstaviť. S Majkom, Spiritom alebo Karta je hodená. Uvidíme, či si Pokyho naši známi reperi všimnú. Čím prídeš do ďalšieho kola? Ja si myslím, že s nejakým hitom. Skúsim založiť nejaký extrémny hit, nejaký tanečný a roztancujem ešte raz na celý dav. Podľa toho, čo sympatický chalan predviedol, sa máme v ďalšom kole Československo má talent na čo tešiť. Martina Štefánková, Televízia JOJ.